takže toto je kapela Hex, ktorá vám zahrá zo pár piesní, ktoré verím, že poznáte. Ešte raz ďakujeme veľmi pekne za pozvanie a teraz bude nasledovať pieseň, kde by ste sa mohli trošku s nami rozospievať. Je tam veľmi jednoduchý text, tam sa spieva, že pára, parara, papa, rarara. Je to v pohode, hej? Áno. Počkajte, kde je môj kolega? Aha, on sa tuto vzadu zašíva. No, a tá pesnička je o láske. Volá sa Chvíľu áno, chvíľu nie. Ja si za chvíľku spravím zvuk, ale kľudne teda chvíľu áno. Hovoril vám, aký je text, hej? Pamätám si ho, hej. Dobre, lebo ja celkom nie. Ideme na to, môžeme začať. So what's the verdict?